Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V dnešnom dieli nenapíšeme ani riadok kódu, napriek tomu to nebude iba sama teória. Budeme sa venovať normálnemu alebo gaussovmu rozdeleniu pravdepodobnosti. Najskôr si ukážeme grafy. Mi nám určuje strednú hodnotu. Sigma na druhu je priemerný rozptyl. Modrá, červená a oranžová farba, je to farba grafov, normálne rozdelenia, ktoré majú strednú hodnotu 0, líšia sa iba tým priemerným rozptylom sigma na druhu. Vidíme, že čím väčší rozptyl, tým je ten kopec v úvodzovkách plochejší. Zelený graf sa líši tým, že má strednú hodnotu minus 2, to znamená vrchol toho grafu je v tom bode x minus 2 a rozptyl je pomerne malý, takže aj graf je pomerne vysoký. Vidíme, že väčšina hodnot je sústredená okolo strednej hodnoty. Obyčajné sigma je smerodajná odchýlka, sigma na druhu to bol priemerný rozptyl a sigma je smerodajná odchýlka. Takže v rozsahu od minus 1 sigma po plus 1 sigma sa nachádza asi 68% hodnot. V rozsahu od minus 2 sigma po plus 2 sigma sa nachádza okolo 95% hodnot. Teraz si ukážeme ten výpočet tej sigmy a mi, čiže strednej hodnoty prakticky. Mám tu v Exceli výsledky testov 10 žiakov, maximálna hodnota bola 100. Najskôr si vypočítame strednú hodnotu. Stredná hodnota to je priemer, takže tu si nájdem priemer a vyberiem si priemer z týchto čísel. Takže priemerná hodnota je 81,3. Odchylky od strednej hodnoty vypočítame tak, že od príslušného skóre odčítam tú strednú hodnotu. Keď budem ten vzorec kopírovať, táto bunka sa nebude meniť, preto stlačím Command T, čím zmením adresu tej bunky na absolútnu, sú tam tie doláre. Tá sa nebude meniť. Teraz keď potiahnem ten štvorček v pravom dolnom rohu, tak dostanem správne hodnoty. V každom riadku bude vzorec, ktorý odčíta príslušnú hodnotu od tejto hodnoty. Teraz, ako vypočítame rozptyl? Rozptyl to je vlastne druhá mocnina tej odchýlky. Takže dám rovná sa, tým začínam v Exceli vzorce a mocnina je power. Z akého čísla? Z tohoto. A aká mocnina? Druhá. Takže dvojka. Len sa tam nedáva čiarka, ale bodko čiarka. Teraz tie vzorce nakopírujem a mám druhé mocniny príslušných odchyliek. Vypočítam z týchto rozptýlov priemernú hodnotu uznámým spôsobom. Nájdem si tu priemer a chcem priemer z tohoto, z týchto hodnot. Priemerná hodnota nám vychádza 228,81. A smerodajná odchýlka sigma to je odmocnina z tejto hodnoty. Takže rovná sa a odmocnina je SQRT z tejto hodnoty. Enter. Takže smerodajná odchýlka je 15,12. Tu na vrchu vidíte aj anglické názvy. Takže keby sme si pozreli teraz ten graf, od tej strednej hodnoty, čo nám vyšlo okolo 81, smerodajná odchýlka približne 15. Takže 81 minus 15 plus 15. V tejto oblasti sa bude nachádzať približne 68% všetkých hodnot. Takto vyzerá normálne alebo gaussovo rozdelenie pravdepodobnosti. A týmto končím aj túto lekciu. Majte sa.